Moje meno je Zuzana a som zakladateľkou platformy Zenvia Quality, priestoru nielen pre kvalitárov, ale aj pre všetkých, ktorí sa chcú v oblasti kvality vzdelávať, rásť a nachádzať nové riešenia. V tomto videu vám predstavím jednu z kľúčových metód pri hľadaní koreňových príčin problémov, a to metódu 5 Why. Metóda 5 Why je technika, ktorá nám pomáha zistiť, čo bolo skutočnou príčinou problému. Funguje veľmi jednoducho. Stačí sa opakovane pýtať prečo, až kým sa nedostaneme ku koreňu veci. Táto metóda údajne vznikla vo firme Toyota, no dnes sa už bežne používa všade, a to či už vo výrobe, v službách, v zdravotníctve a aj v IT. Predstavte si, že máte problém. Napríklad zákazník dostal poškodený produkt. Tu som vám načrtla jeden konkrétny prípad. A to teda zákazník reklamoval okno, ktoré netesnilo a zatekalo. A spýtate sa prvé, prečo sa to stalo. Spodný rám nie je dobre utesnený. Ďalšie prečo? Prečo nie je dobre utesnený? Tesniaca páska bola nalepená nesprávne. A zase ďalšie prečo a potom ďalšie prečo. A takto pokračujete, až pokým sa nedostanete ku koreňu problému. Takzvaný root cause, ako môžete vidieť v červenom rámiku. Ale cieľom 5 Why nie je zistiť, čo sa stalo, ale prečo sa to vlastne mohlo stať. Metóda 5 Why je pomerne jednoduchá, no aj tak sa pri nej robia chyby. Jedna z najčastejších je, že sa problém uzavrie vetou zlyhal operátor, alebo bola to ľudská chyba. Takto sa problém nikdy nevyrieši natrvalo. Ďalšia chyba, neoverené odpovede, ktoré nie sú podložené faktami. Alebo odpovede, ktoré na seba logicky nenadväzujú. Ak chcete, aby metóda 5 Why fungovala, odporúčam riadiť sa týmito zásadami. A to: robte analýzu tímovo, nie sami. Vychádzajte z faktov, nie z pocitov. Koreňová príčina by mala byť systémová, nie ojedinelá chyba. Pomôžte si fotkami, náčrtmi alebo diagramom. A hlavne, nezabudnite na nápravné opatrenia. Nestačí príčinu len pomenovať, ale aj vyriešiť. Pevne verím, že vám toto video pomohlo lepšie pochopiť, ako sa metóda 5 Why používa správne. Ak sa vám video páčilo, budem rada za odber, like a komentár. A ak pracujete v oblasti kvality, alebo vás táto téma zaujíma, určite sledujte aj ďalšie videá na mojom kanáli. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce.